Som balík DPD a ukážem vám, ako vyzerá moja cesta. Na jej začiatku i na konci je zákazník. Spokojní odosielatelia aj príjemcovia balíkov sú pre nás najvyššou prioritou. Ako to teda celé funguje? Moju prepravu si môže objednať zmluvný alebo nezmluvný zákazník. Nezmluvný zákazník je ten, kto ma chce niekomu poslať alebo si niečo kupuje z e-shopu. DPD služby si objednáva cez webovú aplikáciu DPD Môj kuriér alebo cez e-shop, ktorý ponúka viacero druhov dopravy. Komunikáciu s týmto zákazníkom riešia oblasti Customer Service a Sales Support. Teraz je čas ísť do depa. Balík ako ja sa tam vie dostať 3 spôsobmi. Odosielateľ má do najbližšieho depa dopraví vlastným autom, odosielateľ si objedná kuriéra, ktorý ma vyzdvihne na jeho adrese alebo ma nechá v odbernom mieste, napríklad v DPD boxe Pickup Station alebo kamennej predajni Pickup Parcel Shop. Od tohto momentu sa o mňa starajú kuriéri a zamestnanci z operačnej oblasti. Identifikujú ma podľa 14 miestneho čísla, ktoré uľahčuje sledovanie môjho pohybu. Vďaka šikovným systémom DPD zákazník presne vie, kedy k nemu dorazím. Ak si zákazník v e-shope vybral platenie dobierkou, zaplatí ju kuriérovi pri preberaní balíka. To je všetko. Konečne som prišiel do cieľa. Teraz už môžem robiť radosť príjemcovi a moja krabica jeho mačke.